tylko po 100 wallentach, tak? Pozor na sudy, na drzwi włóczne. Peter? To ciężkie. Ciężko sobie w radawku. Ale ty si upe zletěl z toho mosta a upe si tam padol ještě. Čo si spravil vůbec? A čím se to hládá? Šipkami? Normálně VHSD. Já, ale radši je šipkami se to nedá. To vám nějak tak skrutí potom. Nie. Jako zkusím teraz, kdyby jen padat, ale nie. Potom jsem nemal čo robit. Nič to nerobí. Si bol zle rozbehnutý, Peter. Jakub? No? Je to dokazuje, alebo ideš po strache? Čo, prosím, ja idem dobre. Sa ťa videli, že ideš ako na strache, keď si. Nestrel do mňa, Peter, nestrel do mňa! Počkaj ma. Nemôžem nič. Nemôžem ťa počkať, lebo rozbieham sa. Peter, nie! To je jedno, ži. Nerob nič, len ži. To ty strieľaš? Peter, nie! Poď. Dobre, nič to neurobil, to som rád. Ja sa len nerespávam. To je podľa mňa ešte lepší prípad. Neviem, kde mám ísť. Ah, dobre. Preč? Počkaj, s tebou niekto v tom aute? Hej, on. To ja sa tam asi už nebudeme, vieš. Mhm. Čo budíš? Na čo budil som? On ma ešte môže oživiť. Prečo ma neoživil? To bude ešte problém, Peter, no? Alebo nechaj ma riadiť ako prvého, a ty chod toho druhého. A čo to tým vyrieši, keď ty si normálne prehral proti mostu? Tak som mu není. On je so mnou v tom horšom. Toto není dobré, Peter. Tak to je istý. Alina, farba tam je. Sám vidíš, že ty ideš úplne tady v tomto obobu. Z mojho pohľadu. Ničíš, Petko, ničíš pre tým. Nici, Petro. Lúter. Pozor zveri. Ty to stíhaš? Čiže som hneď za tebou. Dobre. Neprehraj proti mostu zase. Dobre. Nepožil som ťa, Peter, čo? No, to sa len takto prejde. No, ne, ne, nestrel. Nie. Dobre, zatiaľ ide všetko výborné. Až na to, že ja tu mám celú dobu warning. You are getting too far from Nigrie. Ajajaj. I'll be honest. I'd nearly given up. Never thought I'd get away from those goons.
Ešte keby si spomalil na 3 sekundy, čo by sme trošku to veľa zvolili. Spomalil som na 3 sekundy. Dobre, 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 paráda, okej. Poď tí driftovací. Aha, oni tu plávajú, one. Chci prejsť. Psi. Aha, opus. Aha, mamut, či on je bizon. Tu bola kráva vo vnútri. Tam normálne bola kráva. Ježiš, takýto reunion. Ty kokso, jak tam nabehol s takou hláškou, znamená mi premýšľal nad tým 10 rokov, čo bol preč. 60. Bože. No, neplatil alimenty, už to by rastlo, no tak jasne, že sa ukázalo. Prišiel už na hotové. A ešte sa tvári, aký je šťastný a rád, že... Jaj. Takisto to nebol ten... A máme plénok lomknutý. Sa vidíš, že to už nie je nejako v peci, že mi to lomkovalo veci a tebe nie. No. Jaj, bože, bože. Som hozna zlej hre.